Po 2 týždňoch neustáleho čakania sa ideme tam pozrieť. Po troch vlastne. Ideme sa tam pozrieť. Podľa mňa už by tam dačo mohlo byť. Nenatáčal som. Ale je to strom. Ale neviem, čo to je strom. Vyzerá to jak nejaká rastlinka. Čo neviem, čo to je. Ale je taká hrubšia, jak som sa toho teraz... Taká hrubšia, jak normálna rastlinka. Môžeme si to porovnať. Toto je normálna fialka. A keď si ju zoberiem a stlačím, to cítim, že je presne taká iná ako tento strom. No dúfame, že nám ešte dačo porastie. Budem to ešte natáčať. Čiže nebojte sa, nezomrel som.